Príjemné dobré ráno zo stredu Európy, ale už teda presne o tomto mieste sa hovorí, že je to geografický stred Európy. A nedaleko odsud vidíme Kremnické vrchy a my se jdeme podívat na jeden penzion na skalce. Náš trojhviezdičkový penzión bol otvorený minulý rok v novembri a je vhodný hlavne pre dovolenky, pre rodiny s deťmi a pre vyznávačov aktívneho odpočinku. A odkiaľ? Kto sem najviac chodíva? Bratislava, Nitra, Východ, kto? Celé Slovensko, rôzne, naozaj, ale väčšinou tak Bratislava, to západné Slovensko. Kolik máte pokojov? Náš penzión má 22 izieb o rovnakom štandarde, nech sa páči, môžete si. Ďakujem. Dve pohovky, LCD obrazovka, dvoulužková postel. Každý pokoj by měl mít balkón a já se jdu podívat na výhled a právě bych se měl koukat na Kremnické vrchy. Čo hovoríte na izby? No, s ubytovaním akože sú krásne. A prázdniny ako, povedz? Dobre. S kým si tu? S Diankou, Miškou, Erikou, Cyrilom, maminou a otcinom. Velmi vkusně zařízený ve dřevěném stylu. Trošku mi tady možná chybí klimatizace, ale myslím si, že v této nadmořské výšce ani není potřeba. A proto hodnotím 4 hvězdičkami z možných 5. A já se jdu zkontrolovat jako vždycky kuchyň. Můžu vás vyrušit? Vy tady určitě vaříte nějaký oběd na dnešek. Co vaříte? Co byste mi mohl dát ochutnat? Slepačí vývar. Slepačí vývar, ano. Čo najviac papáme Slováci? Povedz, čo im najviac chutí? Brinzové halušky. To ide tak najviac, brinzové halušky. Pyrohy. Ako varia, povedz si, teraz nás nikto nepočuje? No prvé, čo sme si objednali, to nemali, takže... Čo ste si objednali? Fazulov. Mám tohle, to je dubáková omáčka, ktorú dávate na... Na pravčovú panenku. Sme odniesli deti na prázdniny, tak sme si spravili taký víkend len. Bez detí, hej? Tak by ste ich mohli pozdraviť a im povedať, ako vám je dobre. Tešíme sa, že prídete už za týždeň. Nie, je nám veľmi smutno. I když sme v penziónu, tak strava spíš odpovídá 3 hviezdičkovému hotelu, proto ja udelu 3 hviezdičky z možných 5. Tak já se jdu podívat do wellness, které je ale v odlišné budově. Nicméně by mělo být k dispozici pro ubytované hosty. Povedzte, vy ste s ňou boli vo wellnesse? Nie. Zabudli sme si plavky a nakoľko potrebuje 4 vrchné diely, tak ako je to dosť komplikované, no. Na hodinku alebo na 20? Na hodinku. Měl by tady být jeden plavecký bazén, dětský teplý bazénik. Tady máme výřivku, tady koukám, že trošku opadává omítka. Tak tady natáhli síť. Tu je dobré vo wellnesse? Je tu výborné, odporúčame každému. Parní, odchlazovací sprchy, druhá parní s eukalyptem. Moje záverečné hodnocení sú hviezdičky 3 z možných 5. Čo je tu pekné v tejto lokalite? Poradte, keď sem niekto chce ísť. Cez hory sa dá ísť pekné, turistické cestičky sú tu správené. Tuto napravo máte vlastne lyžiarske trasy. Hlavne cyklotrasy. Podľa mňa je to raj pre cykloturistov. Môže byť všetko v pohode, hej? Takže aj pre zvieratka určite. Áno. Asi 15 minút od penziónu sa nachádza aj Kremnica, ktorá je tiež veľmi dobrým typom. Ja lokalitu hodnotím 4 hviezdičkami z možných 5. Ďalší hotel máme za sebou. Ako dopadlo celkové hodnotenie? Celkové hodnotenie určite prošiel. A so zľavovou políciou sa vidíme opäť už o niekoľko dní. Krásne ráno. Krásne ráno.